Takže ahoj, vítaj. Ja ťa poprosím, aby si sa predstavil, v ktorom klube trénuješ. Volám sa Marian Jakubík a trénujem v klube Fajgym Banovce. Prečo si sa rozhodol prijať výzvu a ísť do Pyramídy? Tak samozrejme je to výzva a chcem ten titul, preto som sa prihlásil, dá sa povedať. Poznáš konkurenciu, poznáš chalanov, ako si sa pripravoval? Jasne, poznám chalanov, všetci sú kvalitní zápasníci, akurát môj super, je to zmena teraz, takže neviem, ako sa k tomu postavíme. Ako si sa pripravoval, zavažilo to nejako na tvojej psychike, alebo na fyzickej príprave určite nie? Tak príprava bola taká ako na každý zápas, takže nevidím v tom problém. Čo by si chcel dosiahnuť v MMA? Je ten titulový opasok takou metou pre teba? Tak samozrejme, každý titulový opasok je nejakou metou a mojou metou je ten najväčší opasok. Vlastne je najväčšej organizácii. Máš nejaký rituál pred zápasom? Nie, nemám žiadne rituály. Chcel by si niečo odkazať chalanom, tvojim superom? Tak, teším sa na zápasy a uvidíme, ako to dopadne. A odídem s opaskom. Ďakujem.